V dnešnom Topstar vás vezmeme na odvetu storočia, ale aj do sveta značky Chanel. Vítajte. Pred pár týždňami skončila s vážnym zranením v nemocnici po autohavárii. Dnes sa Magda Šebestová usmieva a dokonca chodí aj na party. Lela Ceterová Vémolová oslávila narodeniny a my vás vezmeme na jej veľkolepú oslavu. 40-ročný skater by si už mal dávať asi viac pozor ako 20-tník. Že o čom to rozprávam, rapper Ego vám to prezradí. Pri skejtovaní sa totiž zranil. Známy herec Dušan Cinkota pomaly pociťuje na svojom tele, že musí niečo robiť, aby sa udržal vo forme. Nemôže totiž zastaviť starnutie. Veľkolepá odveta storočia českému Terminátorovi naozaj vyšla. Pri súboji dvoch legendárnych zápasníkov MMA Attilu Vega a Carlosa Vémolu kráľoval český bojovník. Sladkovičová Marína roky rokúce patrí k povinnej literatúre, ale dajme si ruku na srdce. Kto naozaj prečítal celú túto najdlhšiu ľúbosnú báseň na svete? Teraz budete mať inšpiráciu. Do firmy nastúpila po Lagerfeldovi a značke Chanel odovzdala 5 rokov svojej kreativity. Umelecká riaditeľka teraz ohlásila svoj odchod. S kým bude dovolenkovať Diana Morová a prečo označovali Dana Dangla v mladosti výtržníkom? Aj to sa dozviete v zajtrajšom Topstar. Dovidenia.